Dom z roku 2021 na skutočne fantastickom mieste. Tu vás čaká kľud a bezprostredná blízkosť okolitej prírody, ktorá bude vašim novým susedom. Nadštandardné súkromie, tiché prostredie a úžasné výhľady. Pravdou je, že pozemok ako aj prístupová cesta sú svahovité, ale kto by už čakal tieto výhľady na rovinatom pozemku. Tento jednopodlažný murovaný dom ponúka 102 metrov užitkovej plochy, 3 spálne, priestrannú kúpeľňu, toaletu, technickú miestnosť, kuchyňu spojenú s jedálňou, prepojenú s obývačkou a priamym výstupom na terasu. Rovnako aj spálňa má priamy výstup na terasu, takže jej benefity si môžete užiť hneď ráno po prebudení. Dom sa predáva komplet zariadený, materiály a vybavenie sú v skvelom prevedení, takže nie je nutné nič zásadné riešiť. Pozemok s rozlohou 800 m2, svahovitý, upravený kaskádami, nechýba priestranná hobby garáž, jazierko a kopec zelenie, ale nájdete tu hlavne kľud a harmóniu. Ak ste milovníkom výhľadov, hľadáte bývanie v súznení s prírodou a nemáte problém so svahovitým pozemkom, neváhajte a dohodnite si obliadku. Tento dom vás chytí za srdce, rovnako ako si získal to moje. Viac informácií nájdete na našom webe. Majte sa fajn.